program vám prináša Play TV. Domáca zábava pre celú rodinu. Slovensko sa spamätáva zo šokujúceho atentátu na premiéra Roberta Fica. Tragédia, ktorá nemá v histórii Slovenskej republiky obdobu, vyvoláva mnohé otázniky. O celkovej situácii sa dnes porozprávam v relácii Téma s bezpečnostným analytikom Radovanom Bránikom. Dobrý deň. Dobrý deň. Ako hodnotíte tak bezprostredne po útoku náladu v spoločnosti? Čo sa zmenilo? Zmenilo sa pomerne veľa v tom zmysle, že sme teda od povedzme počiatku tých moderných dejín Slovenskej republiky samostatnej a nikdy tu nemali takto dokonaný atentát. A treba povedať, že možno pre verejnosť je to akoby novum, ale v minulosti už bolo rôznymi spôsobmi a v rôznych fázach prípravy odvrátených niekoľko útokov na vysokých ústavných činiteľov. Hovorím to preto, lebo ten systém, ktorý včera ukázal značné, povedzme, medzery vo svojej schopnosti chrániť tieto osoby, ktoré sú vysoko exponované, tak v minulosti jednoducho fungoval a dokázal zabrániť niekoľkým explicitne hroziacim udalostiam podobného rázu. Malo to niekedy v minulosti podobu, povedzme, že týždne vopred, ale boli aj udalosti, ktoré delili od pokusu o nejaký atentát alebo útok na chránenú osobu minúty. Hej. Čiže včera sa stalo niečo, k čomu sa schylovalo už dlho z viacerých dôvodov. Jedným z nich je aj to, čo naozaj možno dnes sa veľmi nehodí povedať, ale nemôžem si dovoliť to nepovedať, je značná nedisciplinovanosť našich ústavných činiteľov, zvlášť na tých vyšších úrovniach, ktorí tým, že nevyplýva im zo zákona prakticky žiadna povinnosť rešpektovať pokyny a doporučenia úradu na ochranu, tak častokrát ich ignorujú, alebo teda ich naplňajú len v obmedzenej miere, alebo sa správajú ťažko vypočítateľným spôsobom, podliehajú vlastným emóciám, alebo teda chcú realizovať svoju politickú alebo úradnú agendu vo vzťahu k občanom aj tým, že idú s nimi do kontaktu. Bolo to tak aj v tomto prípade? Tu bola tá situácia taká, naozaj je také video, ktoré dnes rozoberajú asi všetky médiá, kde vlastne je úplne zreteľné to, že premiér Robert Fico sa vlastne akoby vybral relatívne rýchlym krokom, bez nejakého váhania v ústretí ľuďom, ktorí na neho čakali. Prevažne v tom dáve čítajúcom niekoľko desiatok ľudí boli jeho priaznivci, ľudia, ktorí teda chceli sa na neho pozrieť, možno sa s ním pozdraviť, a tá atmosféra mala bohužiaľ zrejme utlmujúci efekt aj na jeho ostražitosť, aj na ostražitosť ďalších zložiek, lebo čo sa opäť málo zdôrazňuje, je, že my o zlyhaní alebo nezlyhaní nehovoríme len v tých 10 sekundách pred útokom a 10 sekundách po ňom. Každá takáto udalosť a výjazdové zasadnutie vlády je v podstate akoby presun celej výkonnej moci do konkrétneho regiónu, konkrétnych budov, na konkrétne pozemky, čo zo sebou obnáša naozaj veľmi veľa práce pre bezpečnostné zložky. Tak tam sú ešte tzv. Že ďalšie perimetre, to znamená osoby uniformované, policajti zariadujúci tú bežnú premávku, obmedzenia dopravné a riešenie tých základných problémov, a potom sú tam a majú tam byť samozrejme aj osoby, ktoré sú príslušné buď k policajnému zboru alebo k iným bezpečnostným zložkám, ktoré by úradu pre ochranu ústavných činiteľov mali dodávať včas kvalitné informácie. Pretože na tom videu, kde hovoríme o pochybnostiach alebo o možnosti toho, že či jeden alebo druhý príslušník zlyhal alebo nezlyhal, my nevieme ešte v tejto chvíli a zrejme sa nikdy nedozvieme, čo počuli, aké dostávali pokyny, aké informácie tiekli od ostatných zložiek. Pretože my sme vo veľmi zvláštnej situácii, vieme už teraz istotou povedať, že páchateľ sa nachádzal v tom priestore niekoľko desiatok minút, postupne sa približoval k tomu miestu, vieme aj to, ako bol obutý, ako bol oblečený. A prečo to hovorím, mal síce tú zbraň legálne a
nosili ju spôsobom, ktorý zákon prikazuje, to znamená skryte. Nicmenej pre trénované oko skryté nosenie u človeka v tomto veku a v tejto kondícii a takto oblečeného nemôže ostať skryté. Ak ostane skryté, znamená to, že niekto nedával dostatočný pozor, ešte kým bol vo veľkej vzdialenosti od Roberta Fica a od samotnej príležitosti ho vôbec stretnúť, pretože on len predpokladal, že Robert Fico pôjde na ten kontakt. Nebolo to plánované. Takže tam si myslím, že to, čo na kamerách neuvidíme alebo uvidíme len v obmedzenej miere a pre lajkov to možno vôbec nebude čitateľné, je práca v podstate tých ľudí, ktorí majú za úlohu v tých väčších skupinách identifikovať potenciálne rizikové správanie páchateľov nejakej alebo nejakých hostilných proste, hostilné osoby, ktoré by mohli vyvolávať konflikt, ktorý by mohol viesť k hrozbe. Zrejme do veľkej miery ten problém spočíva aj v tom, že typicky trénujeme a všetci sú trénovaní na nejaké profily páchateľov, ktoré sa zvyčajne v takýchto situáciách akoby objavujú. A teda 70-ročný starší muž v slabšej kondícii s touto výzážou nepatrí medzi typických páchateľov typické hrozby. Takže s veľkou pravdepodobnosťou možno teraz usudzovať, že došlo k podceneniu akoby prosto si ho nevšimli, pretože zameriavali svoju pozornosť na to, na čo sú zvyknutí očakávať, že by mohlo byť nebezpečné. Aký by mal byť ten typický páchateľ? By som k tomu asi profilu sa nejak bližšie nevyjadroval, ale hovoríme teda buď o mladom mužovi v istom veku, ktorý spĺňa nejaké kritériá, čo sa týka obutia, oblečenia a podobne, kde sa vlastne už z toho, z bežného pohľadu dá predvídať, že je fyzicky dobre disponovaný, dosť závisí od toho, aké má napríklad vonkajškové znaky príslušnosti k nejakému hnutiu, niečo podobné, alebo naopak, že je zjavné, že snaží ich nejakým spôsobom potlačiť a skryť. Veľa závisí od tetovania a rôznych ďalších znakov, ktoré vlastne priťahujú pozornosť ľudí, pretože majú aký predsudok, že ako by mal ten páchateľ vyzerať a odkiaľ asi tá hrozba príde. Hovorím to preto, lebo nepochybne bude skonštatované v práci Úradu pre ochranu ústavných činiteľov, budú tam skonštatované nejaké nedostatky v rôznom stupni závažnosti. Ale to nie je zďaleka jediná inštitúcia a jediný subjekt, ktorý má zabezpečovať takúto udalosť. A myslím si, že teda budeme hovoriť aj o zlyhaniach v policajnom zbore, budeme hovoriť aj o zlyhaniach v spravodajských službách a ďalších špecializovaných útvarov, ktoré sa tam nachádzali alebo niesli nejakú formu zodpovednosti. A tí ochrankári, niektorí sa nachádzali aj priamo medzi civilistami, že stáli bezprostredne blízko vedľa útočníka? To je už vec, ktorá sa dá usúdiť z toho videa, z týchto vecí. No, opäť hovoríme o tom, že ten tím ochrankárov, akých tak možno nazývať, príslušníkov úradu na ochranu, oni sú určení naozaj vyslovene na fyzickú bezpečnosť konkrétnej chránenej osoby alebo viacerých osôb. A ich ani v podstate iné nezaujíma. Oni by mali dostať informácie včas a mali by sa sami v priestore rozostaviť tak, aby znížili to riziko, že dojde k nejakému úspešnému útoku. A samozrejme, poviem to tak, že príslušníci iných zložiek by mali vykonávať tú prácu v tom širšom perimetri a v podstate znemožniť nejakou mekou prácou alebo prípadne aj použitím za istých okolností donucovacích prostriedkov nejakú osobu, ktorá v sebe nesie zvýšené riziko hrozby a dostať ju teda z toho priestoru, kde by mohla dojsť do kontaktu s takto silne chránenou osobou. Ten výkrik Robo, poď sem, bol jasným signálom, že môže ísť o niekoho nebezpečného? Ak si pozriete stovky videí, ktoré sú v archívoch rôznych televízií alebo internetových portálov, kde je stretnutie medzi politikmi a obyvateľmi, toto je bežná vec, bežne sa pokrikuje, sú tam výrazy sympatie, sú tam naopak výrazy antipatie, niekedy sú to proste agresívne výkriky a podobne. Je to bežný štandard.
Samozrejme, z dnešného pohľadu sa dá začať usudzovať a dá sa za tým vidieť niečo viacej. Samotný takýto výkrik sa na takýchto miestach ozýva aj na adresu konkrétne Roberta Fica desiatkykrát počas jednej hodiny. Je na to zvyknutý, sú na to zvyknutí ľudia z jeho okolia. Nie je to nič, čo by ešte samo o sebe implikovalo, že tam je hrozba. Naopak, ako svojím spôsobom to mohol brať ako nejaký prejav familiárnosti a štýlom práce Roberta Fica s Davom a s jednotlivcami je taký, že ide na kontakt, pracuje s tým najosvedčenejším spôsobom, to znamená podanie ruky, objatie napríklad okolo pliec dieťaťa alebo zhotovenie selfie za istých okolností s niekým, kto zreteľne teda je jeho fanúšikom. Takže samotný ten výkrik vôbec nič neznamená. A samozrejme, zo spätného pohľadu bol už akoby súčasťou stratégie toho páchateľa, ale vyhodnotiť len z nejakého výkriku, že tá osoba akoby o niekoľko sekúnd vystrelí, nebolo v ľudských silách. Myslím si, že to ako chyba vyhodnotené nebude. A šiel, vieme už teraz povedať, že šiel páchateľ s jasným cieľom dokonať tento čin? Podľa videa, ktoré uniklo a nemalo uniknúť, kedy v podstate sa nachádzal na policajnej stanici v Handlovej, ešte už bol v stave teda relatívne veľkej vyčerpanosti preto, lebo bolo s ním samozrejme manipulované ako s páchateľom závažného trestného činu, takže v súvislosti aj s vekom a s ďalšími vecami bol silne indisponovaný, ale lucidne hovoril o tom, že ten plán tam teda u neho existoval. Otázka je, čo vyplynia z ďalšieho vyšetrovania, ale tá pravdepodobnosť, že teda tam už nejaký ten plán existoval, on uvádzal asi mesiac, respektíve uvádzal termín prezidentských volieb. Po prezidentských. Hej. Tak hoci teda je to veľmi až neslušný zdroj, tak dá sa povedať, že to svojím spôsobom potvrdzuje, že tam išlo o plán, že nešlo o nejakú náhlú udalosť. Navyše teda je zrejme, že toto zatajil aj pred svojimi najbližšími, pretože tí sa domnievali, že ide do Bratislavy na protest. Čiže v takomto prípade sa nedá vopred nejako odhaliť, že má takýto plán? Za istých okolností teoreticky by to išlo, ale opäť to by bola chyba spätného pohľadu, pretože ani jeho najbližšie osoby, hovoríme o rodinných príslušníkoch a ani jeho priatelia, on bol veľmi spoločenský. Zaujímavosťou je, že naozaj mal dobré vzťahy a kontakty, povedzme aj v dvoch úplne akoby antagonistických prostrediach, lebo my sme dneska svedkami, kde navzájom sa v podstate akoby atakujú dva tábory, liberáli a konzervatívci. Je to síce, povedzme, že veľmi zjednodušujúce, ale na jednu stranu proste recitoval pre Maticu Slovensku, bol členom Spolku slovenských spisovateľov, ktorý je v zásade plný ľudí, ktorí sympatizujú a solidarizujú s Robertom Ficom alebo s tým politickým smerom, ktoré on reprezentuje. Na druhú stranu zase sa zúčastňoval demonstrácií, ktoré sa týkali akoby odporu voči zmenám v RTVS. A opäť v 2016 roku naozaj veľmi oslavným spôsobom, vzhľadom na to, že vie pracovať veľmi zručne s jazykom, písal a hovoril o slovenských brancoch, vtedy ešte teda skupine, ktorá v tom čase bola považovaná za nejakú formu bezpečnostného rizika v rámci paramilitárnych združení. A opäť zase na opačnú stranu, na úplne opačnom pole akoby toho politického presvedčenia interagoval s ľuďmi, ktorých nazývajú, povedzme, priaznivci Roberta Fica tak posmešne, že sú to liberáli a podobne. Takže je to veľmi zvláštna charakteristika páchateľa, lebo nemôžete ho zaradiť ani na jednu, ani na druhú stranu, alebo ho potom musíte zaradiť na obe tieto názorové strany. Ten jeho akoby útok bol útokom na ústavného činiteľa, mal politický motív, takže definične akoby naplňa skutkovú podstatu veľmi závažného trestného činu.
Už druhá vec je, ale že nebol spôsobili tento útok vzhľadom na to, že nemá žiadne spojenie a nie je súčasťou organizovanej skupiny a jeho cieľom nebolo útok na ústavné zriadenie. Jeho presvedčením bolo, že Robert Fico je nebezpečenstvom pre ústavné zriadenie na Slovensku. Nejdem vôbec riešiť, či bol alebo nebol. Hovorím len o tom, že ten motív teda naozaj nesmeroval akoby k zmene systému na Slovensku alebo k nejakej neústavnej zmene a podobným veciam, smeroval proste k naozaj akoby na adresu Roberta Fica ako politika, ako osoby, ale nie ako útok na štát. A ako veľmi dôležité je v takomto prípade určiť presný motív, prečo to urobil ten páchateľ? Tých dôvodov je samozrejme viacero. Jednak verejnosť potrebuje vedieť, či tu pretrváva nejaká hrozba, alebo hrozba bola zažehnaná. Takže ja dúfam a spolieham sa na to, že orgány činné v trestnom konaní v relatívne krátkom čase dokážu dodať vedeniu ministerstva vnútra a policajnému prezidiu a prezidentovi samotnému, ktorý za tú vec môže hovoriť, dostatok informácií a dát, ktoré budú smieť byť zverejnené, lebo my sme v situácii, kedy spoločnosť je veľmi znepokojená, polarizovaná, sme svedkami naozaj účasti politikov, ktorí sú momentálne ešte aj vo funkciách ústavných činiteľov, značné zlyhávanie v tej komunikácii a veľmi prestrelené reakcie na to, čo sa stalo, pretože to samo o sebe ten problém ešte eskaluje. Čiže je v záujme momentálne celej krajiny, bez ohľadu na to, kto koho volil, kto s kým sympatizuje, aby a politici veľmi, veľmi utlmili svoje vyjadrenie do času, kým toto bude objasnené, aspoň v miere, že bude možné o tom verejne komunikovať. A mali by naozaj aj tie politické strany, ktoré majú nejakú zodpovednosť za tých svojich jednotlivých príslušníkov, ktorí sa vyjadrujú naozaj nie, že nevhodným, ale už aj s kriminálnym konaním, hraničiacím vyjadrovaním, tak mali by jednoducho mať dostatok spôsobilosti si z tých svojich ľudí na nejaký čas naozaj upratať. Preto, lebo ten útok bol efektívny v zmysle, že teda podarilo sa páchateľovi dosiahnuť vážne zranenie premiéra. Ale nepodarilo sa mu zatiaľ žiadnym spôsobom otriasť ústavným zriadením. Máme funkčný prezidentský palác. Bude dochádzať veľmi, myslím, civilizovanej výmene moci medzi prezidentkou odchádzajúcou a medzi nastupujúcim prezidentom. Máme funkčnú vládu. Dnes premiéra, ktorý nie je v tejto chvíli spôsobili, môžu zastupovať štyria vicepremiéry, medzi nimi môžu sa dohodnúť, môžu si rozdeliť tú kompetenciu, čiže vláda naďalej funguje, to kolektívny orgán, či sa predseda vlády zúčastní alebo nie, nie je to prakticky podstatné, pretože závisí od toho, o akých veciach rozhodujú a tak ďalej. A parlament takisto nie je obmedzený v tomto. Takže je to extrémne závažný incident, ktorý nasvedčuje tomu, že a sme v časti tých bezpečnostných opatrení a schopností ich realizovať našli bohužiaľ diery, ktoré viedli k ťažkému zraneniu osoby, ktorá teda reprezentuje Slovensku republiku a je bez ohľadu na akékoľvek sympatie a antipatie legitímnym reprezentantom, ktorý vzišiel zo slobodných volieb. Takže toto samo o sebe je samozrejme obrovský problém, ale nafúkovať to a používať extrémne silné výrazy v tomto zmysle. Ja som včera počul od vysokopostaveného politického predstaviteľa jednej z koaličných strán slovo občianska vojna. Počul som slovo vojna. Počul som vyhrážky zmenou režimu. To sú všetko veci, ktoré jednoducho za takýchto okolností, kedy je definične akoby naplnená skutková podstata závažného trestného činu, kedy je znepokojená výrazná časť obyvateľstva, tak ešte prilievajú olej do ohňa. Toto je naozaj, naozaj veľký problém. A už dnes, myslím, sa začína tá situácia stabilizovať, lebo začínajú prevládať vo všetkých tých rozhodujúcich politických stranách
tie hlasy, ktoré volajú potom upokojenie aspoň dočasnom situácie, pretože na politické spory bude čas. Potrebujeme opäť získať akoby nejakú mieru stability v spoločnosti, aby sme mohli začať odznova. To sa už týka samozrejme celej nielen bezpečnostnej problematiky, týka sa to aj nejakého spoločenského zmieru, preto, lebo tá eskalácia toho napätia, to je nebývalé. My sme ešte, myslím, v takto exponovanom konflikte idúcom stredom našej spoločnosti neboli. A ako by sa mali zachovať médiá podľa vás? Akým štýlom by mali informovať, možno nejako poupraviť diskusie? Ja som zatiaľ, teda od včera sa zúčastnil pomerne veľa mediálnych výstupov. Myslím si, že tentokrát médiá tú svoju úlohu zvládajú relatívne veľmi dobre. Uh-huh. Určite nejdem teraz hodnotiť konkrétne výkony a podobne. Treba aj si uvedomiť, že aj novinári sú iba ľudia a tiež boli predovšetkým z tej situácie vydesení ako civilné osoby, ako súkromné osoby. A boli ňou zasiahnutí a opäť bez ohľadu na to, či boli alebo neboli sympatizantmi Roberta Fica, už ten samotný fakt, že môže sa niečo takéto na Slovensku stať, znamená takú paradigmatickú zmenu, lebo to uvažovanie jednoducho sa, či chcete alebo nie, mení. Otázka je, že čo si z toho teraz vezmeme a či dokážu politici, ale aj ľudia, každý sám za seba na sociálnych sieťach, lebo nie len veľké médiá, hovoríme aj predovšetkým o tej atmosfére na sociálnych sieťach, či dokážu nejakým spôsobom tiež nasledovať tie procesy, ktoré budú smerovať k nejakému, nazvime to, že spoločenskému zmieru. Neznamená to, že by mal skončiť politický boj, neznamená to, že by mali prestať normálnym spôsobom súperiť, ale boli sme svedkami už v ostatnom čase javov, ktoré naozaj, asi keby sme mali úplne že funkčný systém orgánov činných trestných konaní, niektorí politici by boli minimálne dôvodne podozriví z toho, že sa dopúšťajú nejakej formy trestnej činnosti v zmysle výziev na rôzne konania alebo nepriamých proste navádzaní a podobne. A videli sme včera, k čomu to môže viesť. Koniec koncov Robert Fico asi mesiac dozadu sám hovoril o riziku, že by k niečomu takému mohlo dôjsť. Išlo o kombináciu toho, že teda ako jedna z najinformovanejších osob na Slovensku mal informácie, že tu teda existujú tendencie a existujú skupiny alebo jednotlivci, ktorí by mohli tú hrozbu predstavovať. A sám si uvedomoval, že tá situácia a tá atmosféra je veľmi vybičovaná. A je teraz naozaj akože už filozofická otázka, lebo nevieme, čo z toho bude, ale aj pre Roberta Fica ide o formatívny zážitok. Môže z neho vyjsť ako človek, ktorý možno si aj uvedomí, že sám nejakým spôsobom môže prispieť k zlepšeniu tej situácie, alebo naopak ľudia v takýchto momentoch zvyknú aj zatrpnúť a naopak môže sa stať, že ešte viac bude tlačiť na pilu a budeme teda smerovať niekde úplne inde, kde možno ani jeho voliči si to pôvodne nepredstavovali. Takže je to veľká otázka a myslím si, že je momentálne akoby dôležité jednak fyzické zotavenie premiéra, ale druhák aj to, akým spôsobom sa on vyrovná s tým, že zažil situáciu, že bol bezprostredne ohrozený na živote. To je skúsenosť za 15 rokov mojej praxe v bezpečnostnom systéme a v práci s ľuďmi pri násilných trestných činoch a úmrtiach. Viem, že neexistuje človek, na ktorého by toto nemalo nejakú formu naozaj závažného dôsledku. Ale sú ľudia, ktorých to zmení k horšiemu, sú ľudia, ktorých to zmení k lepšiemu. Je otázka teraz, akej zmeny bude schopný Robert Fico a kam sa táto krajina bude potom uberať ďalej. Lebo samozrejme, bude mať výrazný vplyv. Treba povedať, že táto udalosť je zlomová aj nielen v jeho živote ako súkromnej osoby, ale ako politika, pretože lebo ako preživšia obeť atentátu bude mať vždy silnejšie karty v každej diskusii a v každej debate, pretože jednoducho takto to je. Hej. Dnes sme svedkami toho,
A je to úplne normálny a zdravý prejav ľudskosti, že s ním solidarizujú aj ľudia, ktorí mu ešte včera nevedeli priznameno preto, lebo ho nemohli tolerovať z politických hľadísk, alebo im bol proste nesympatický. Takže on tu tým, že prežil a že sa to celé našťastie skončilo, teda použijem výraz, že len ťažkými zraneniami, z ktorých sa s veľkou pravdepodobnosťou vystrabí, získal šancu to celé začať naprávať, alebo to celé začať kaziť. To je teraz naozaj len vec, na ktorú môžeme čakať, lebo s tým nevieme urobiť nič. Mnohí ľudia sú solidárni, ale predsa len objavili sa aj rôzne komentáre pod videami ľudí, ktorí schvaľujú takéto konanie útočníka. No. Je to niečo, čo by mala polícia prešetriť? Tých ľudí, ktorí tam písali tieto podporné komentáre, že mal byť tento čin dokonaný? Existujú samozrejme paragrafy, ktoré hovoria o trestnosti v prípade napríklad schvaľovania trestného činu a podobne. Takže je tam naozaj veľká otázka teraz, že či je v silách orgánov činných v trestnom konaní dôkladne zdokumentovať celú prevádzku za ostatných 24 hodín na sociálnych sieťach alebo nie. Pretože akoby exemplárne odchytávať jednotlivcov a trestať ich neumožňuje náš systém, pretože exemplárne tresty sú z princípu neprípustné, lebo buď by mali byť za rovnaký čin rovnako trestaní všetci, alebo teda nikto. A určite v niektorých prípadoch došlo z môjho pohľadu naozaj k veciam, na ktoré, ak sa pozrie vyšetrovateľ a prokurátor, tak môže úspešne skonštatovať, že došlo k naplneniu skutkovej podstaty minimálne teda toho schváľovania trestného činu, alebo aj iných. A tam potom nevidím dôvod, prečo by nemalo voči týmto osobám byť konané, ale reálne sme v situácii, že Slovensko má 5 miliónov obyvateľov, z toho tých dospelých, ktorí vnímajú túto situáciu nejakým spôsobom a sú lucidní, možno sú 3 milióny. A z nich sa v podstate každý nejakým spôsobom k tejto situácii vyjadril, takže myslím si, že bude veľmi ťažké až nemožné v podstate nejakým spôsobom toto vyriešiť. Vyriešiť sa to dá celospoločensky len tak, že sa nájde niečo ako dobrá vôľa na oboch stranách tohto sporu, hoci tých strán je viacero, ale povedzme, že teda tu máme dva znepriateľené tábory pre jednoduchosť a dokážu, povedzme, prekonať svoj tieň v zmysle, že sa zbavia alebo teda dajú do úzadia v rámci svojich politických strán a hnutí osoby, ktoré sa naozaj akože doslova utrhli z reťaze, a dokážu teda zvíťaziť tie sily, ktoré naozaj si uvedomujú, že tá situácia môže byť výrazne ešte horšia, môže naozaj ísť veľmi zlým smerom. Sme na zlomovom okamihu. On ten včerajší incident, to včerajšie súkromné peklo Roberta Fica môže viesť k tomu, že to bude akýsi budíček pre politikov, lebo my sme mali najprv spory, kde sa politici len hádali, potom sme mali situáciu, kde niekoľko rokov sa pokúšali navzájom kriminalizovať a dochádzalo dokonca k uvaleniu väzby a podobne. A to už samotné politikov vystrašilo, ale myslím si, že až včera si do dôsledkov uvedomili vlastnú smrteľnosť a to, že veci môžu byť ešte horšie ako nejaká väzba alebo niečo podobné. Ak toto už nebude pre nich dostatočným signálom, že treba začať brzdiť a že treba začať sa vrátiť z kratšej cesty, a potom máme ako krajina veľký problém. Môžeme ešte povedať, že čo sa môže diať v mysli útočníka, ktorý ide zaútočiť a vie, že ho chytia a vie asi, aká bude jeho budúcnosť, že na slobode nezostane. Podľa všetkých doteraz dostupných informácií prekvapilo to celé jeho okolie aj najbližšie osoby. To znamená, že sa tam odohralo v jeho duši, v jeho mysli niečo na pozadí. Vedel, že to nemôže žiadnym spôsobom prezradiť, aby mu v tom nebolo zabránené. A sú tam rôzne úvahy, aby som sa veľmi, veľmi nerád akoby v tejto fáze vyjadroval, ale istá hypotéza, ktorá môže hovoriť o tom, čo sa stalo,
je, že on myslím v roku 2016 sa pokúsil založiť nejakú politickú stranu, ktorej dominantnou agendou mal byť nejaké odstránenie násilia zo sveta. Priamo je to akoby náväzujúce na to, že zažil vo svojom zamestnaní napadnutie, vážnym spôsobom bol atakovaný a podľa viacerých ľudí z jeho blízkeho okolia ho to veľmi zmenilo. Ten útok a to, že mal pocit, že ten, kto na neho zaútočil, nebol teda adekvátne potrestaný a že teda nedostalo sa tej spravodlivosti, ktorú on očakával. Opäť nehodnotím tú objektívnu stránku veci, lebo ju nepoznám, ale jeho subjektívne vnímanie toho bolo, až to bola krivda, že sa o neho jednoducho štát nepostaral v tej svojej zložke orgánov činných v trestnom konaní dostatočne, že ten páchateľ a vinník toho útoku na neho nebol teda adekvátnym spôsobom potrestaný. A od toho času bol veľmi, veľmi silne zameraný na to odstraňovanie násilia zo spoločnosti za každú cenu. Paradoxne vlastne sa ocitol až na mieste, kde použil jedno z najbrutálnejších násilí na to, aby túto agendu presadil. Ja si myslím, že nechcem prejudikovať, ale určite bude na mieste skúmať aj jeho duševný stav a jeho rozpoloženie v čase, kedy k skutku pristúpil. Pretože určite úvaha nad tým, či bol plne príčetný, alebo bola u neho znížená tá príčetnosť a schopnosť rozoznávať nebezpečnosť toho konania, tá úvaha je legitímna. Netvrdím, že nebol, ale ak by sa na tú vec pozrel niekto z pohľadu jeho histórie, tak mohli by sme možno uvažovať nad tým, či sa u neho nerozvinula naozaj veľmi silná posttraumatická stresová porucha, ktorá zvyčajne po takýchto incidentoch sa objavuje. Tam, kde nie je poskytnutá adekvátna starostlivosť, hovoríme v rámci populácie o prevalencii posttraumatickej stresovej poruchy na úrovni nejakých 30-33%, čiže každý tretí človek, ktorý sa ocitne ako obeť, alebo je svedkom, že niekto z jeho blízkych zahynul násilnou smrťou, pokiaľ nedostane adekvátnu starostlivosť, tak môže to dokonca viesť aj k úplnej invalidizácii. A je to nevratná zmena, pretože dôjde aj už k organickým zmenám mozgu a podobne. Nechcem sa púšťať do tejto témy viacej. Je to taká hypotéza. Je to hypotéza, ale vysvetľovala by mnohé z toho, čo sa dialo. Čiže nechcem samozrejme sa hrať na niekoho, kto dokáže na diaľku diagnostikovať len z tých informácií aj z jeho bezprostredného okolia. Toto bol pre neho zlomový moment v živote, ktorý sa najprv pokúsil riešiť akoby konštruktívnou cestou, založením nejakého hnutia, ktoré síce naozaj bolo veľmi naivné a neúspešné, ale ten program, ktorý tam on sa snažil akoby do toho vniesť, bol v zásade veľmi akože správny, dobrý a rozumný. Nič menej, zrejme sa tam proste niečo stalo. Asi v tejto rovine by som to nechal. Ostatné je na znalcoch, na vyšetrovateľoch a na tom, akým spôsobom OČTK povedú jeho vyšetrovanie a potom aj na tom, ako súd, ak teda dôjde na súdne konanie vo vzťahu k jeho osobe, akým spôsobom súd sa bude dívať na to jeho konanie, či teda bol plne zodpovedný za to, alebo nie. Ľudia, ktorí boli bezprostredne na mieste, tiež možno zažili traumu. V danom momente, aj z tých videí, ktoré sme spomínali, sa to však nezdalo, že keď páchateľ vystrelil, málo ľudí sa rozbehlo, alebo že by bola nejaká panika. Jednoducho vyzeralo to tak zvláštne, aspoň z môjho pohľadu, že prečo to tak bolo? Je to samozrejme. Ten dáv bol relatívne riedký, rátal sa na niekoľko desiatok osôb, boli rozptýlení a ten efekt toho dávu, keby bol, povedzme, že by tam bolo telo na tele a podobne, to by bolo oveľa katastrofickejšie, lebo ľudia by sa navzájom zranili, mohli by sa ušlapať, keby utekali, lebo v tom prípade by veľmi pravdepodobne, teda aspoň časť z nich sa dala na útek, lebo by nevedeli, čo sa stalo. Výhodou tejto situácie pre tých prizerajúcich sa bolo, že to videli. Videli, že polícia a úradná ochranu
toho páchateľa spacifikoval. Koniec koncov aj samotní niektorí tí okolostojaci ľudia sa podielali na jeho pacifikácii. To znamená, že mali zachovanú možnosť konať. Videli, že tá hrozba už ďalej netrvá, videli, že zbraň, ktorou strieľal, už je vlastne mimo jeho tela, že on už ich nemôže ohroziť. Takže ja by som za tým nevidel nič nenormálne. Som svedkom často situácií, ktoré sa možno na vonok javia anomálne, ale keď sa oboznámite akoby s podstatou a s priebehom, tak vám to dáva zmysel. A toto dáva plný zmysel. Ak by to námestie bolo plné, ak by zazneli výstrely a väčšina ľudí by netušila, čo sa deje, tak by to mohlo mať naozaj katastrofické následky v zmysle zranení osôb, ktoré by sa v tom dáve nachádzali. Našťastie tam bolo relatívne málo ľudí. Čiže bolo to veľmi rýchle a vzhľadom na bezpečnostné zložky nemôže toto predčasné vynášanie súdov, ktoré už sme aj teda počuli, videli, čítali, napríklad smerom k bezpečnostným zložkám, bičovať ešte ďalej nenávisť, že sa to otočí ešte priamo na tých ľudí, ktorí ochraňovali Roberta Fica? Myslím si, že by to tak mohlo byť, preto je naozaj na mieste hovoriť o tom veľmi vecne. Emócie sa nedajú samozrejme odstrániť, neviete z ľudí vymazať emócie a nič podobné, ale oslovovaním neokortexových funkcií mozgu, oslovovaním tej časti mozgu, ktorá je zodpovedná za formulovanie vied, za porozumenie hovorenému slovu, za kombinatoriku, matematiku a všetko. Tým aj médiá napríklad môžu dosiahnuť veľmi výrazné zníženie tej emocionality, lebo ak ľudí zamestnáte faktami, tak tá emocionalita samozrejme ide dolu. Ak nemajú dostatok faktov, ak si musia domýšľať, fantazírujú a riešia rôzne konšpiračné teórie, tak samozrejme tá emocionalita ide hore a schopnosť akoby hovoriť s nimi a dosiahnuť, že pochopia, čo sa im niekto snaží povedať, sa prudko znižuje. Niektoré politické strany prerušili kampaň pred eurovoľbami vzhľadom na bezpečnostné riziko. Ako by to malo možno byť na ostatných podujatiach? Či by mali dať väčší pozor organizátori, že sa môže niečo udiať teoreticky? Má to dve roviny. Jedna je tá, že čím skorší návrat krajiny k normálu, to znamená, ak vedieme politickú kampaň, tak je jej prerušenie alebo dokonca úplné ukončenie krokom vedľa, pretože keď sa budeme správať ako krajina, ktorá nie je v poriadku, tak ňou nebudeme. Takže určite je na mieste sa zamyslieť nad nejakým možno preformátovaním kampane, možno niektoré heslá, možno niektoré témy, s ktorými chceli pracovať tie strany, by mohli upozadiť a naopak akože uprednostniť tie, ktoré vedú k nejakému pozitívnemu odkazu. Lebo, čiže zmierniť tú retoriku? Faktom je naozaj, že zo všetkých strán je veľkou časťou toho obsahu tých kampaní veľmi negatívna emócia, veľmi negatívne odkazy, to znamená konflikt. Ono to samozrejme vyhráva voľby. Na druhú stranu, ale teda smeruje to k zhoršeniu tej spoločenskej situácie. Čiže ja si skôr myslím, že preformatovanie a akcentovanie tých pozitívnych aspektov programu tých jednotlivých politických strán, schopnosť ukázať, že sme schopní sa možno povzniesť nad niektoré javy z minulosti, čeliac takejto udalosti, že to by bola lepšia cesta, lebo v princípe, ak by zajtra všetky strany vrátane strany, ktorej predsedom je Robert Fico, zastavili svoju kampaň, je úplne jasné, kto by tie voľby vyhral. Takže si myslím, že by sme sa nedočkali akoby slobodného výsledku slobodných volieb, dočkali by sme sa dôsledku extrémnej emočnej facky celej krajine, z ktorej sa ešte bude dlho spamätávať. Táto udalosť nastala tak krátko pred voľbami, že bude mať určite rozhodujúci vplyv na správanie voličov v eurovoľbách. V rámci tohto atentátu teda asi nie je na mieste obviňovanie nikoho aktuálne, lebo všetko je v štádiu. Obvinenie môže vzniesť vyšetrovateľ v spolupráci s prokurátorom a to je celé. A ktokoľvek iný tu ukazuje prstom a obvinuje kohokoľvek z princípu, bez ohľadu na moje osobné názory a na názory kohokoľvek, ak to robí
vedome sa dopúšťa zhoršovania situácie, vedome sa dopúšťa správania, ktoré môže viesť k destabilizácii krajiny, k zhoršeniu toho biotopu, v ktorom žijeme, za istých okolností naozaj až k ohrozeniu ústavného zriadenia. Včera sa to ešte nepodarilo. Ak niektorí naozaj ústavní činitelia alebo aj osoby nie z politiky, ktoré majú výrazný vplyv na verejnú mienku, neprestanú z toho vytlkať politický kapitál alebo kapitál osobný, tak to môže byť problém samozrejme. Lebo šíriť negatívnu emóciu dnes je oveľa ľahšie ako šíriť nejakú pozitívnu. Ako v ideálnom svete si myslím, že by mohlo výrazným spôsobom ovplyvniť v dobrom, a to až neverím, že to hovorím, pokiaľ by Robert Fico sám dokázal naformulovať nejaký odkaz slovenskej verejnosti, ktorý by mal podobný obsah. To znamená pribrzdiť, zmierniť a poďme sa na to celé pozrieť odznova, lebo ak sa začíname strieľať, nie je to dobré. Tak ja verím, že sa upokoja vášne a ešte využijem to, že ste tu u nás v štúdiu v televízii Spark a celkovo riešime bezpečnosť. Ešte by som zo pár minút venovala aj bezpečnosti na školách, pretože v ostatných týždňoch teda boli evakuované niektoré základné aj stredné školy a bol to rozsiahlý kybernetický útok, dá sa to takto pomenovať? Áno, bol to rozsiahlý kybernetický útok formou vykonania. Problém, ktorý v tom vidím, je naozaj, že v ostatných mesiacoch, desiatkách mesiacov sa tieto útoky vyskytovali v menšej miere. Niektoré mali charakter akoby náhodilého amatérskeho správania. U niektorých si myslím, že parametricky už dosahujú také rozmery v zmysle kvality vykonania a podobne, že už to napovedá možno nejakú väčšiu skupinu, ktorá má teda nadpriemerné schopnosti práce s internetom, ak to zjednoduším. A dochádza teda k eskalácii, k škálovaniu. Hej. Mali sme nejakých niekoľko škôl, potom 120, potom 800 a 1500 objektov a podobne. A myslím si, že veľmi správnym krokom bolo, keď teda došlo k takejto hrozbe, bolo to, že ten trestný čin bol kvalifikovaný ako trestný čin terorizmu, pretože je velikánsky rozdiel, či šírite poplašnú správu. To je samozrejme veľmi závažný trestný čin, ale ak sa bavíme o terorizme a definične bola naplnená skutková podstata trestného činu terorizmu vzhľadom na to, že došlo k veľkému znepokojeniu obyvateľstva, lebo toto môže mať pacifikačný efekt. Samozrejme, len v prípade, že tým, kto toto pácha, nie je nejaká iná mocnosť. To znamená nejaká vplyvová agentúra Ruska, Číny alebo inej mocnosti, ktorá môže mať vo vzťahu k Slovensku buď priamo nepriateľské úmysly, alebo vzhľadom na situáciu, ktorá na Slovensku je, si prosto z neho spravil akoby laboratórium, v ktorom testuje, čo funguje a čo nie. Ťažko povedať, ale nepochybne došlo teda k dvom veciam. Závažným spôsobom sa znepokojila veľká časť obyvateľstva. Základná logika hovorí, ak chcete ľudí naozaj vydesiť, musíte ich vzbudiť v nich strach o deti, čo teda je jasné, že z tých 1500 cieľov bolo tých 800 bolo škôl, ale neboli tam len školy, boli tam aj vsunuté ďalšie a ďalšie ciele a myslím si, že spravodajské služby, nielen naše, ale aj okolitých krajín, aj spojenecké, aj nepriateľské, veľmi dôkladne sledovali ten efekt, že čo funguje a čo nefunguje preto, lebo jednak si tieto poznatky môžu osvojiť a použiť ich pri reagovaní vo vlastných krajinách. A ak majú nepriateľské úmysly, tak samozrejme môžu lepšie cieliť na budúce. Predpokladám, že sme neskončili a že podobnými a tak my budeme ešte ako krajina súžovaní opakovane, kým sa to nejakým spôsobom nepodarí zastabilizovať. A je možné v tomto prípade nejako odhaliť páchateľa, alebo je to veľmi náročné? Alebo teda organizovanú skupinu, alebo niekoho, kto za tým stojí? Ak je to štátny hráč, ak je to niekto, za kým stojí nejaká mocnosť, alebo povedzme, že iná krajina,
tak je to prakticky nemožné, respektíve ak by aj došlo k odhaleniu, tak reálne odstíhanie tých páchateľov je skôr z ríše ilúzií. A ak ide o nejakú skupinu, ktorá je veľmi zručná, je to ťažké, ale nie je to nemožné. V ideálnom prípade ide o páchateľa, možno ktorého najslabšou časťou alebo najslabším článkom je jeho ego. Lebo samozrejme bude sa snažiť si stále viac niečo dokázať a tým pádom dá väčšie šance protivníkom zo štátu ho odhaliť. Treba povedať aj to, že Slovensko v deň toho útoku aj v dňoch následujúcich sa nespoliehalo iba na vlastné síly, ale pomoc s odhalovaním tohto útoku vzhľadom na to, že bol teda definovaný ako teroristický útok a skutočne ním bol, poskytli súčinnosť aj veľmi silné krajiny, čo sa týka schopnosti odhalovania kybernetickej kriminality a aj teda spravodajských služieb. Takže tá pravdepodobnosť, že by došlo k chyteniu a odhaleniu tohto páchateľa, je relatívne vysoká, väčšia, než si možno ten človek myslí. Mm-hmm. A čo robiť v prípade, ak si napríklad učiteľ alebo riaditeľ nájde po dlhšom čase v spame nejakú takúto hrozbu, mail, po týždni, po mesiaci, má kontaktovať policajtov? Určite áno. My sme v situácii, že polícia a ďalšie zložky sú pripravované na tieto hrozby. Ráta sa s tým, že sa to bude objavovať. Ak sa aj objaví nejaká, povedzme, že expirovaná hrozba, ku ktorej realizácii nedošlo, určite ju treba. Polícia musí minimálne teda zaevidovať a musí vytvoriť nejakú štatistiku, musí to zaradiť do tých svojich poznatkov a do tých poznatkových databáz tak, aby vedela tomu lepšie čeliť. Kľúčové je, viete, že podstata toho teroristického útoku nespočíva, že veď nič nevybuchlo, tak je to v poriadku. Nie, to, že nič nevybuchlo, je vedľajší efekt. Mohlo a nemuselo vybuchnúť. Problém je v tom, že sme tu mali dlhodobo vlastne niekoľko desiatok hodín a v niektorých prípadoch to presahovalo dni. A páchateľ alebo skupina páchateľov rozhodli o tom, kde naše bezpečnostné zložky budú akým spôsobom pôsobiť. To je nemysliteľné, samozrejme preto, lebo tie bezpečnostné zložky nemohli nereagovať. Na druhú stranu so stúpajúcim množstvom cieľov si uvedomovali, že prestávajú byť schopní reagovať adekvátnym spôsobom. Čo je veľmi nebezpečné v tom, lebo ak nejaká škola alebo ak akýkoľvek iný subjekt zažije pocit, že je pod hrozbou a služba v zmysle poskytnutia bezpečnosti bola poskytnutá niekomu inému a nás vynechali, tá dôvera vo vzťahu štátu a schopnosti štátu postarať sa o bezpečie klesá alebo úplne vymizne, čo je nebezpečné, pretože to postupne eroduje a nie je to dobré. A ukázalo sa, že na niektorých školách došlo k chaosu, či už pri učiteľoch alebo pri deťoch. Je to tak, že mali by mať možno nejaké pravidelné nácviky tejto evakuácie, prípadne presný postup, čo robiť v takomto prípade? Evakuácia sama o sebe nie je akoby samospasiteľná. Navyše teda dodnes sú evakuačné plány, ktoré už v mnohom nezodpovedajú moderným potrebám, pretože dnes napríklad vieme, že typickým spôsobom je, že vyprázdnime nejakú budovu a zhromaždíme skupinu osôb na zhromaždisku. Z toho lebo to zhromaždisko sa dá akoby ochrániť aj policajnými silami alebo ľuďmi, ktorí sú bystandery, ale majú vyššiu schopnosť ako tie deti zabezpečiť nejakú istotu. V okamihu, kedy sa v hre objavili napríklad drony, tento problém nám úplne akoby mení tú paradigmu preto, lebo my musíme teraz začať uvažovať nad tým, ako evakuovať tie budovy a objekty, ale rozptýliť v priestore čo najviac tie evakuované osoby tak, aby vlastne v prípade, že by došlo k útoku dronom, aby tie škody na životoch a na zdraví boli čo najnižšie. Takže 10, 20, 30 rokov dozadu nikto nepremýšľal nad niečím takým ako nad dronom, ktorý uvezie 250 gramovú nálož, ktorá je schopná spôsobila, ak by dopadla akoby na skupinu ľudí, zabíjať vo veľkom. Čiže my musíme naozaj veľmi, veľmi dôkladne sa zamyslieť nad tým a mnohé z týchto zastaralých postupov už v úvodzovkách povedané prekopať
a prispôsobiť ich modernej dobe jednak kybernetickým hrozbám, ale aj fyzickým hrozbám zo vzduchu. My dnes vieme, že páchateľ len trochu schopný a zdatný za niekoľko 100 eur a porušenie zákona v zmysle nedovoleného ozbrojovania je spôsobili na niekoľko kilometrov usmrtiť skupinu osôb. To je vec, o ktorej sme predtým vôbec ani nemali ako uvažovať. Ale mala by sa takáto evakuácia na školách nacvičovať napríklad? Nepochybne áno. Určite by sa mala nacvičovať a nemala by byť teda formálna. Mali by to brať tie decka vážne. Učitelia, pedagógovia, zriadovatelia by mali nájsť spôsob, ako to urobiť hravou formou, aby ich to bavilo, aby si vlastne osvojili tie postupy, ako vlastne zabezpečiť aj svoje prežitie preto, lebo boli rôzne filozofie prístupu k tomuto celému, ako koho čo naučiť, ale teda máme asi najosvedčenejší vôbec ten model, kde sa hovorí v prvom rade o úteku. To znamená, ak si blízko nejakej hrozby, utekaj. Lebo ak ste v pohybe a vzdialujete sa od zdroja hrozby, klesá každým metrom vaša šanca, že vás ten človek usmrti. A ak nemôžete uísť, tak sa ukryte. To znamená, že sa niekde zabarikádujete, sťažíte mu prístup do miestnosti, ide tam, kde sa dá dostať ľahšie, zvýšite šancu na svoje prežitie. Toto sa dajú naučiť už aj deti na prvom stupni základnej školy. A potom je tam samozrejme, keď už nie je východiska, je to boj, to znamená nečakať pasívne, ale nejakým spôsobom zaútočiť v skupine na toho páchateľa a spacifikovať ho naozaj hrubou silou. Koniec koncov, ako v istej podobe sme toho boli včera svedkami, kde sa aj laici, aj civili, ktorí sa na mieste nachádzali náhodou, podielali na pacifikácii útočníka, tým pádom akoby s veľkou pravdepodobnosťou možno zabránili aj tomu, že dnes nehovoríme o Robertovi Ficovi ako o obeti, ktorá zomrela. Tak sme sa vrátili aj k pôvodnej téme, takto na záver. Takže sme to dobre premostili. Budeme držať samozrejme premiérovi Robertovi Ficovi palce, aby sa z toho dostal čo najskôr. Ďakujem pekne, že ste prišli a verím, že sa opäť stretneme na budúce, ale pri nejakej lepšej téme. Pekný deň. Rozprávala som sa s bezpečnostným analytikom Radovanom Bránikom a želám vám ešte krásny deň z televízie Spark.